Takže čaute, moje meno je Marko a ja vás vítam u nášho ďalšieho videa spolu s Christým. Čaute. A Škerdom, alias Čaute. Peťou. A vítá vás spolu kanál Freestyle.sk. Ešte aby som nezabudol, ďakujeme veľmi nášmu kameramánovi Darkplayerovi, ukáž sa. Jeho link budete mať určite v popisku a myslím si, že si môžeme pustiť prvý challenge a idem ako ja. A môj kúsok challengeu je toto. To je začiatok. No rite. Dobre, no. Ale predtým to ako nič. Boha. A ideme, takže. No. Dobre ľudia, sme späť. Môj challenge je, že pôjdem cez schody, zdvihnem predné koleso, zadné koleso dám a po. Myslím si, že sa môžeme pustiť. Schody, otočka. A ideme. Predné, zadné a po. Takže ahojte, ja som Christy a vítam vás u môjho challengeu, takže môj challenge bude pôjdem tak a ako Marko predné, zadné a po. Dobre, takže som tu späť, tak idem ako Marko. Predné, zadné a po. Predné, zadné. Takže čaute ľudia, moje meno je Škerdo, moja prezývka, keby dačo, meno mám Peťo a tu volám Škerdo, je môj prezývka, sa nepamätám. No a môj challenge bude pravdepodobne ľahký. Idem zo schodov, tuto sa otočím, pôjdem okolo schody, vrátim sa sem. Vylezem z toho konca a tu sa najviac zdvihnem predné koleso. Takže musím začať. Takže ideme zadu. Takže idem po schodoch. Teraz musíme si ukázať. Dobre, tipujte, z akej strany sa vráti. Z ľavej alebo z pravej. Odpoveď napíšte do komentárov. Takže vrátil sa z hentej strany. Kto tipoval z tej, nech dá. Ja som aj vravil, že idem tam a všetko idem sem. No. Takže si nemusel typovať, ale Ale za to, kto si tipli, nech dajú like a odber. Dobre, sme späť ľudia a myslím si, že pre toto video by to bolo celkom dobre či koniec a myslím si, že by ste mohli dať aspoň tých 5 lajkov a tie 2 odbery by mohli byť. A Christy, čo k tomu povieš? Dobre, tak ako chcete, proste môžete dať hocikoľko lajkov, ako práve Marko, 5, hocikoľko, tak poprosíme, napíšte Freestyle.sk. Zapíšte do komentárov hashtag Freestyle.sk. Everybody fucking jump!